Vítajte v Nemecku! Ešte raz. Vítajte v Nemecku! Pokus číslo 2. Toto musí byť veľmi rýchle, lebo sa bojím, že za chvíľu začne pršať. Dal som si na Facebook post, že potrebujem pomoc, lebo proste, že neviem toto natočiť, čo tu robíme. A Nikola mi poradila, že je to ľahké. Hovor, čo ťa napadne. Takže idem hovoriť, čo ma napadne. Preclíky, praclíky, bicykel, vstávanie ráno o 6. To je strašné. Nevážne, akože. Vstávať ráno o 6. internátici, vy neviete, o čom hovorím. A potom ísť na bicykli do školy, teda na stanicu, potom na vlak a potom pešo do školy je úplne, že otrasné. Najmä teraz, keď je proste tma, že do 8 ráno proste strašné. A určite vás všetkých zaujíma, že prečo som v lese. V lese som preto, lebo sa doma hanbím hovoriť po slovensky. Že sa hanbím, no. Ja to nechápem, akože proste, keď mám v škole rozprávať, alebo neviem, v divadle, to som zatiaľ robil raz, tak mi to úplne nevadí. Ale keď mám hovoriť do nejakej kamery, kde si to môžem hocikedy zastaviť a pretušiť neviem čo všetko, tak úplne, že Nikola, veľmi rád by som povedal tvoje blažené ahoj, Sašine blažene, ale Sašina blažená je odo mňa asi tak vzdialená, ako si od nej vzdialená ty. Ja som teraz tu, mapa tu. A Sašina blažená je tu. Veľmi rady napíšem na Facebooku ahoj. A mám sa, akože fakt sa mám dobre. Teda nemám si na čo sťažovať. Akože mám kde spať, mám čo jesť, akože úplne, že super jedlo robí Hildegard. Áno, moja gastromutter sa volá Hildegard. A všetci, čo hovoríte, že nemecké jedlo je úplne že divné a nechutné, tak to nie je úplne pravda. Akože sú tu nejaké divné veci, ale zatiaľ som všetko zjedol. Juho-západ je úplne v pohode. Tu je Švábsko, hovorí sa tu švábštinou, teda Schwäbische Essen je fakt akože v pohode. A najmä také nemecké, že praclíky. Praclík s maslom, akože umrete všetci. To je úplne, že pecka. Najmä pre niekoho, kto má fakt rád praclíky, akože také tie malé, také tie... Taký veľký praclík, to je také, že... Jubi! A ďakujem, Nikola, za tú tvoju radu, lebo fakt akože hovoriť úplne hoci, čo ťa napadne, fakt pomáha. Môžem vám povedať, že som najstarší v triede. Teda predo mnou je ešte taký jeden chalan, čo predtým prepadol, ale ten sa neráta. A je to naozaj zaujímavé. Akože nemecké deti, neviem, že či je to tak, že na budúci rok sa úplne že všetci zmenia, ale sú úplne, že neviem, asi o 2 vekové kategórie pozadu. Povedia, že bude nejaká domáca úloha, oni si vytiahnu také špeciálne zápisníky, čo sú akože pre školákov a tam má napísané dni a tam si napíšu, že čo bolo čo je na domácu úlohu. Potom si aj tak neurobia ako my, ale aspoň si to napíšu, akože neviem, ako všetci. A málo sa rozprávajú, ale to je asi taká vec Nemcov, že málo rozprávajú proste. Sedia vo vlaku, vedľa seba, ja tam ani nie som, takže to nie je kvôli mne. Ani sa so sebou nerozprávajú. Sa nerozprávajú. Úplne divné. A Reka, pre teba, vítaj medzi živými. Ukončiť dietu je niečo úplne úžasné. Ešte som žiadnu dietu nezačal, takže som ani žiadnu neukončil, ale verím, že je to úplne úžasné. A aj keď ju neukončíš úspešne, je to stále veľmi úžasné. Úžasne úspešné. A súcitím s tebou, pretože nič nie je horšie ako krémeš na zemi. Oh yeah. Nikola, my toho Oscara pre teba dostaneme. Aj s iPhoneom. Očividne ti to celkom ide. Akože... Klobúk dole. Tak, čo vám ešte poviem? Príklad o tom, že čo som tu objavil. Teda, neobjavil som to tu, ale začal som to používať tu. A to je, že... Instagram je úplne že super. Neveril som, že sa mi to bude páčiť, ale je to úplne že pecka. Nie je tam veľa vecí, čo môžete robiť, ale to, čo tam môžete robiť, je úplne v pohode. A výhoda toho je, že na rozdiel od Facebooku tam o nič neprídete, keď sa tam neprídete pozrieť. A keď sa tam prídete pozrieť, tak všetko, čo chcete, teda všetko nové, je tam. Napríklad, pokiaľ pôjdete na Instagram, pozrieť si sama s copom, tak tam nájdete napríklad fotku môjho foťáku, ktorú tam práve idem teraz dať. Takže followujte ma na Instagrame, mne sa to veľmi páči, ten Instagram. A tak. Čaute a vidíme sa niekedy na budúce.